Už tretíkrát natáčam túto jogu. Ja sa strašne teším, pretože v dnešnom vlogu pôjdeme spolu prvýkrát do dažďového pralesa. Yes, you heard me right. Do dažďového pralesa, ktorý je ako jediný na území Ameriky. OK, takže o to viac je to special. Ale samozrejme, first thing first, najprv nejaké tie raňajky. Dala som si vlastne dvoje raňajky, najprv melón, potom avokádové toasty, poriadna skincare, fitček do pralesa a môžeme vyraziť. Cesta nám trvala takých cca 40 minút, no a hneď na začiatku máte aj mapu so všetkými vyhliadkami a všetkým, čo chcete vidieť. Prvou zastávkou je vyhliadkový point, ktorý určite stojí za to. A hneď vedľa je prvý vodopád, ktorý sa nachádza hneď vedľa cesty, takže je to také, že ale proste aj tak je krásny. Ďalšia zastávka, vyhliadková väža, z ktorej bol fakt, že nádherný výhľad. Dokonca sme videli aj dúhu. OK, v každom prípade toto miesto, tieto výhľady, to bolo tak strašne magické, že a proste strašne som za to vďačná, že som to mohla zažiť, lebo proste kedy pôjdete do dažďového pralesa, strašne som z toho bola nadšená. Yes, I'm gonna drink electrolytes on video because I decided to make a weekend vlog from Puerto Rico. What can I do? Doesn't taste like electrolyte. Potom kúsok pôjdete ďalej autom, prebrodíte sa cez ten prales trošičku, cez tie kamene a potom máte prvý vodopád, v ktorom sa môžete aj okúpať, čo vám maximálne odporúčam. Ja som bola šťastná jak malé decko, to bolo úplne proste úžasné a úplne že nezabudnutelný zážitok. Potom sme sa aj neplánovane vydali na tú túru na ten pík toho dažďového pralesa. Bohužiaľ sa nám to ale úplne nepodarilo, pretože to bola dlhšia túra a už bolo neskoro. Ale hlavne potom začalo extrémne pršať a všetka tá voda sa na nás valila a bolo by proste fakt extrémne ťažké sa tam dostať. Aj tak by sme nič nevideli, lebo by tam bola hmla. Takže sme sa vlastne vrátili naspäť. Shit! This is not looking good, you guys! This is not looking good! Ja už som bola extrémne hladná, pretože som mala len raňajky, takže som si dala dve tacos za $17, Pane Bože, ale no, ani vlastne neboli také dobré, ale tak kedy si dáte tacos v pralese, no. Takže sa tam dajú prižmúriť oči. No a na večeru som prvýkrát otestovala nové egyptské jedlo, ktoré sa volá, že full, pretože vás zaplní na dlhú dobu, pretože je to z fazuli, ktoré dochutíte kmínom, solou, čiernym korením. Nie som si istá, či aj kari. Tam napíšem presný recept do popisku, pretože si ho nepamätám a nerobila som ho ja. Ale podávate to proste s chlebikom, pita chlebikom, kľudne nejakú zeleninku k tomu môžete dať, baba ganúš. Je to strašne dobré, ale že strašne dobré a určite vám asi spravím aj recept na Instagram, pretože to určite musíte vyskúšať. Dobré ránko! Ja sa strašne teším, pretože dneska ideme na pláž, ktorá by mala byť rovná bez vln. Pretože odkedy som prišla, tak sú tu fucking vlny a ja si proste nezaplavím takto kľudne vo vlnách. Takže dneska ideme objaviť pláž, ktorá by mala byť, že kľudná a ja by som si mohla zaplávať. Ja som vám tu teraz točila, jak sa pripravujem, jak si robím svoju skincare, SPF, hento tamto, ale ja som nezapla nahrávanie, takže sa mi to nenatočilo. Yes. Ale použila som v podstate to, čo včera, pekne som si opláchla tvár, dala som si tonikum, pekne očný krém a SPF-ko pekne 50-ku, nakrémovala som sa. Dala som si, že opalovací sprej, tu máme, že takýto, že literally sprej, že tak dúfam, že to funguje. A mám na sebe, že máme plavky, ktoré sme tu kúpili, takže mám radosť, pretože sú mi dobré. No a keďže ja už som mala dneska chia puding, dala som si svoju rannú rutinku, pekne knižka,
ponaťahovanie, vďačnosti, raňajky, meditácia. No a teraz mi už trávi. A samozrejme, ja by som bola hladná, kebyže sme celý deň na pláži bez jedla. Takže teraz ideme spolu spraviť rýchly obed, pokeball, aby sme mali na pláži čo jesť. Tak práve som vám tu ukazovala, že poprvýkrát skúšam, že cicerové tofu. Akurát zase som nemala zapnuté nahrávanie, neviem, čo to so mnou dneska je, ale tá textúra toho tofu je taká, že sliská, alebo taká, ja neviem, je to úplne akože zvláštne, takže som zvedavá, aké to bude chuťovo. Tak týmto receptom som posunula tofu na next level. Osmahala som cesnak a zázvor, pridala som tofu a použila som svoju úplne že najobľúbenejšiu go-to omačku na tofu a to je moja special sauce, čiže sojová omačka, sweet chili, javorový sirup, trošičku citrónovej šťavy, všetko poriadne premiešať a pridáme to k tofu, aby to poriadne nasiaklo a môžeme vytvoriť pokeball. Ja som použila novú uhorku, paradajky, mango, avokádo, tofu a potom ešte trošičku mandlí. Ochutnávka tofu, chickpea tofu. Čiže po prvé, strašne dobre som ho dochutila a po druhé, má extrémne krémovú textúru. Well, let's just hope it's not gonna rain. It's likely will. Normálny človek, ktorý by videl toto počasie s tým, že ide na pláž, tak by to rovno otočil na pete a vrátil sa, lebo by vedel, že to nemá zmysel, ale my sme zostávali optimisticky a aj tak sme na tú pláž išli. OK, takže misia docela neúspešná. Chceli sme ísť na takú veľmi krásnu pláž, na ktorú sa väčšina ľudí než nedostane, ale ani o nej nevie, ale ide sa tam 20 minút cez také proste, ja neviem, je to útesy, uličky, proste les, neviem. 20 minút a iba sme začali, ani sme vlastne nezačali a už ľudia odtiaľ vychádzali, že vlastne dneska sa to neoplatí, pretože včera musela byť veľká búrka a je fakt napršané. Čiže je tu strašne veľa bláta, tam sú kaluže, proste cez ktoré by sme sa museli brodiť, takže bohužiaľ dneska na tú beach, ktorú sme chceli ísť, proste to asi nevíde. Takže uvidíme, čo sa nám podarí vymysleť teraz, či zostaneme na tejto pláži, pretože aj tak je nádherná, ale jak sú také jemné vlnky, tak to vynáša také tie morské riasy a blbosti z mora. Tak uvidíme. Že som pripravila úplne jedlo, všetko, ale... Another day, another electrolytes. Salimente. What does it mean, do you know? Hydration. Takže aktuálne update. Aktuálne hľadáme, že čo vlastne môžeme robiť a kam môžeme ísť, pretože na tú beach, na tú pláž sme nemohli ísť. Respektíve mohli, ale bolo by to fakt akože nič moc a na tej pláži sme ani nezostali, na ktorej sme boli, pretože je docela akože veterno a není to proste ončo, takže hľadáme teraz, kam by sme išli, kúkame teraz jednu reštiku. Takže uvidíme, a tu sú proste všade fucking chickens, kohúti a sliepky. Check it out. As I walk through the valley, Takže nakoniec to vyhral prístav Marina, kde si ideme sadnúť do reštaurácie na drink. Takže let's go! Takže predsa len sa žiadna pláž nekonala a nakoniec sme to zakončili v prístave Marina, ktorý by mal byť najväčší na vlastne celom ostrove. Je to krásne miesto, kde si sadnúť, dať si drink, nejaký obed, ale priznám sa, že to je hlavne pre milovníkov seafood, pretože tam skoro nič iné okrem seafood nemali, ale ja som bola spokojná, pretože som si dala svoju prvú piňa coladu, čo bola moja misia dať si na tomto ostrove v Portoriku piňa coladu, pretože fun fact, piňa colada vznikla práve v Portoriku, takže logicky si ju tam musím dať a bola akože dosť dobrá a keďže tam nemali žiadne nejaké vegánske možnosti, tak som si dala takéto, že syrové guličky Gouda a tie som si namačala do guava omáčky a to bolo, že extrémne dobré, môžete ma vidieť robiť happy dance a potom som si k tomu ešte objednala plantain, pretože to je tu všade, skoro v každej reštaurácii, takže ja to budem jesť, aj keby mi to nechutilo, proste plantain je niečo typické, takže give it to me, baby. Pink number one, Gorsko. Have the small one. Kombucha. You guys, we got something to try it out.
Guys, tak to som bola mega nadšená, pretože som objavila plant-based pitíčka, normálne, že vegánske pitíčka a proteín, takže konečne sa môžem predávkovať proteínom. A čo sa týka Costca, tak to mi príde strašne super, že oni vám tam ten nákup dávajú späť do košíka, no a potom sme išli ešte na druhý nákup, kde sme nakúpili také menšie veci, ktoré v Costcu nemajú, lebo tam si to proste musíte brať vo veľkých baleniach, takže toto bol taký menší nákup. No a po príchode domov ma zachránilo moje predpripravené poke, ktoré som nám pripravila na obed, ale zúžitkovalo sa aj pekne krásne na večeru. A bolo fakt, že dosť dobre, takže ten recept určite vyskúšajte. No a to by bolo všetko z dnešného vlogu. Ja dúfam, že sa vám páčil. Pokiaľ áno, tak budem veľmi rada, ak ma podporíte lajkom, odberom a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Čaute!